Dnes je to rok, kedy bol spáchaný atentát na predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica. Po roku sa rozhodol opätovne na situáciu reagovať aj europoslanec Ľuboš Blaha, ktorý musí konštatovať, že zmier v spoločnosti nenastal a podľa jeho názoru opozícia naďalej hecuje davy. Vo svojom statuse Blaha píše: Naď vrieska, vraj Smer po ich nástupe k moci okúsi hrubú orbu. Najnovšie sa s týmito agresívnym bulom chce zlúčiť progresívne Slovensko. Cintula bol celkom jasne napojený na demokratov. Ich spojenie s progresívcami bude len logickým vyústením, aspoň vieme, kto stál za atentátom. Robert Fico chce mier s Ruskom a preto sa ho opozičný aktivista pokúsil zavraždiť. Len si to predstavte, za iný názor na geopolitický spor. Iný opozičný aktivista na protivládnom proteste hovorí o klinci do rakvy a drží sekeru. Naď a Hamran sa s ním s radosťou fotia. Vyhrážajú sa nám, že nás zastrelia ako psov. Zastrašujú naše rodiny. A vrieskajú, vraj máme ísť dole. Ak toto nie je terorizmus, tak čo potom? V takejto istej vražednej atmosfére došlo pred rokom v Handlovej k atentátu na premiéra Roberta Fica. A opozícia s médiami hecujú ďalej. Vôbec to s nimi nepohlo. A liberálne médiá im pritom veselo asistujú. Kreslia nám na čela terč a keď niekto zase stlačí spúšť, tak sa zase budú falošne tváriť, že Slovensko potrebuje zmierenie. Farizei. Podľa ich vlastných prieskumov neuveriteľných 65% voličov progresívcov neverí, že sa atentát vôbec stal. Až sem to dohnali. Rok dozadu to bol doslova zázrak, že Robert Fico prežil. Tento zázrak ho predurčuje k tomu, aby Slovensko viedol ďalšie dlhé roky a zachránil ho pred liberálnym morom. No, budú sa ho snažiť zastaviť. Tak ako predtým. Krvavo. Už si vyrábajú ďalších cintulov. Žiadna náhoda. Celé je to plán. Šimečka veľmi dobre vie, ako sa robia majdany. Písal o tom štúdie. A sú plní nenávisti a komplexov. Majú v rukách médiá, mimovládky, aj kaviarenských mudrlantov a aj tak Roberta Fica nevedia poraziť. Milí priatelia, dnes si v Handlovej pripomenieme, kam až môže zájsť nenávisť progresívcov. Môžeme slúbiť jedno. Nás nezlomia. Odkážme spoločne predsedovi vlády. Milý Robert, zázrakom si prežil, aby si Slovensko mohol viesť ďalej. Sme s tebou. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom